iba dovolila. Martin, môžem pár otázok? Aký máš deň z filmu? Film absolútne ma nezaujal až tak, by som povedal moc, očakával som od toho viac. Uh-huh. Čo sa týka technologickej stránky, obrazovej stránky, kvalitné, dobre, ale po obsahovej stránke mi to skôr pripadalo ako osobné PR a nálada z domácej obývačky autorky. Ty si o sebe hovoril nakedy, že chceš byť druhý Mečiar, ešte stále to platí? V istých veciach možno. Ktorých? Tak, skôr len v tých vlastnostiach možno osobnostných črt, ale ako to už však všetko je minulosť, ale ako treba povedať, že Mečiarovi treba nechať to, že v rámci svojej osobnosti a aury, ktorú vyžaroval, mal svojskú povahu a to mi imponovalo a samozrejme imponuje dodnes, ale samozrejme sú veci, ktoré by som dneska robil úplne inak ako on. Dnes si zvolil rúžovú kravatu, prečo? Je in. Je in, ďakujem ti.